Takže čaute, tu som opäť ja a dnes vám poviem príhodu, čo sa mi stala. Bola som v Tesku s mojou spolužiačkou Emou a s mojou spolužiačkou Simonou a videli sme tú, neslávnu, aj slávnu, aj neslávnu reperku Claudis. Na mňa tak divne kúkala, že asi ma pozná, neviem skadiaľ, ale určite ma zdakadiaľ pozná. A ešte som si kúpila, na čo vám to budem hovoriť? No dobre. Ešte som si kúpila takéto stupenky, dve som už využila a takto vyzerajú znútra. Neviem, či vidíte. Dobre. Chcete, aby som natočila nejakú challenge, alebo čo? No, keď chcete, aby som to natočila, tak napíšte dole do komentárov, aby som natočila challenge, alebo aké video chcieť, lebo nemám nápady na videá. A ešte jedna zaujímavá správa. Natálky Spís, to je tiež tá moja kamarátka youtuberka, Natálky Spís mama nechce, aby točila videá na YouTube. Neviem prečo, ale ona chce, neviem prečo jej to zakazuje, ale ja som jej povedala, že však toč ďalej, však tebe to tak dobre ide. A ona, že ale keď mi nedovolia a potom už nič nehovorila. A ešte, fakt napíšte dole do komentárov, aké video chcete. Dobre, a ešte čo to? Čo ešte? Dobre. Neviem, čo mám hovoriť, ale už je to nudné video. Tak fakt napíšte dole do komentárov, že aké video chcete. Ak sa pozriem, tak tam musím mať napísané. A keď tam nebude mať napísané, tak nenatočím to video. Takže čaute, Baša Buha.